Firma Vako Service bola založená v roku 1991. Máme bohaté skúsenosti v oblasti výťahov a výťahovej techniky. Ku kvalitnému bývaniu bez pochyby patrí aj plne funkčný a estetický výťah vo vašom dome. Výťah, ktorý vás bezpečne a pohodlne odvezie na požadované poschodie. Realizujeme riešenia, ktoré spĺňa vaše nároky na funkčnosť, estetickú stránku výťahového zariadenia a budú prístupné vašim finančným možnostiam. Ponúkame systémové riešenia na mieru, ktoré sa zhodnotia pri každom ďalšom kroku modernizácie a rekonštrukcie. Neradi by sme totiž míňali vaše peniaze za jednorázové krátkodobé opravy, ale naopak zhodnotili ich ako vašu investíciu. Aj váš výťah dokáže ušetriť finančné prostriedky domu na nákladoch za elektrickú energiu až o 30% s moderným a efektívnym riadením s frekvenčným meničom. Spolupracujeme so špičkovými a renomovanými výrobcami výťahov a rozvádzačov pre výťahové zariadenia s vynikajúcou technickou podporou. To nám umožňuje poskytnúť nadštandardné záručné podmienky na modernizované a rekonštruované výťahy. Neponúkame katalógové výťahy, ale realizujeme výťahy na kľúč a mieru s maximálnym využitím priestoru šachty. Každému klientovi poskytneme plnohodnotné riešenie, ktoré splní všetky požiadavky bezpečnosti, funkčnosti, kvality a komfortu. Úplne sa odstráni hrozba bezpečnostných rizík výťahov postavených pred rokom 1990. Ponúkame vám bezplatnú prehliadku vášho výťahu revíznym technikom našej spoločnosti. Spracujeme konkrétnu cenovú ponuku, v ktorej stanovíme cenu a presne špecifikujeme všetky služby, ktoré za vás zaistíme v prípade realizácie. Ponúkame kompletné prefinancovanie vašich výťahov. Príďte sa presvedčiť na nami realizované zákazky v konkrétnych obytných domoch. Podáme vám odborný výklad a technickú pomoc.